Čaute, práve sa nachádzame v Modre, časť Harmónia a chystáme sa na našu prvú túru v tomto roku, čo je výstup na Veľkú Homolu. Prevýšenie nie je nejaké extrémne, iba okolo 400 metrov, tak dúfam, že aj keď sme trošku mimo formy, to dáme bez problémov. Túra by mala trvať približne do 2 hodín, ale my to dáme určite rýchlejšie. Je to taká prvá jarná prechádzka. Dúfam, že výhľad bude stať za to. Vrch Veľká Homoľa sa nachádza v pohorí Malých Karpát, približne 4 km severozápadne od centra Modry vo výške 709 metrov nad morom. Jeho vrchol zdobí drevená rozhľadňa vysoká cez 20 metrov. Sme približne v polovičke cesty. Doteraz to bolo samé vstúpanie do kopca. Zapotili sme sa a už dúfam, že čoskoro budeme tam. Rozhľadňa bola postavená v roku 2018 a nahradila tak svoju predchodkyňu z roku 2001, ktorá musela byť zbúraná kvôli nevyhovujúcemu stavu. Z jej vrcholu je krásny výhľad na Malé Karpaty a Podunajskú nížinu a v prípade ideálneho počasia je možné vidieť aj Biele Karpaty, Strážovské vrchy, Povazky, Novec, Vtáčnik, Tribeč a predhorie Alp. Odporúčame každému, kto by chcel skúsiť takú jednoduchú turistiku na pár hodín, tak prechádzka z Modry na Veľkú Homolu a zase naspäť je ideálna voľba. Áno, a výhľady tu stoja naozaj za to.